Vložka Dormakaba EAP 2000 VP je bezpečnostná vložka vyrábaná spoločnosťou Dormakaba. Dosť výnimočná je v tom, že už pri veľmi nízkej cene sa jedná o chránené profily kľúčov. To znamená, že tento profil kľúča sa nedá bežne v kľúčiarstve rozrobiť a pre jeho výrobu potrebujete bezpečnostnú kartu. Mechanizmus vložky pracuje bezchybne a hladko, ako sa od výrobkov od tejto spoločnosti očakáva. Keď sa pozrieme na vložku bližšie, tak vidíme, že profil vložky je naozaj komplikovaný a práca s planžetou je značne sťažená. Použitie rakingu vzhľadom na komplikovaný profil kľúča a vysokými rozdielmi v kľúči je nemožné. Vložka má predpripravené diery pre voliteľnú ochranu voči odvŕtaniu. Ako môžeme vidieť aj na kľúči, jedná sa o komplikovaný profil kľúča. V čom však vyniká táto vložka je to, že tieto profilové rezy na kľúči sú vyrábané len pre nás, aby keď dostanete vložku od nás, ste mali istotu, že si nikto iný ďalšie kópie nevyrobí. Na bezpečnosť kľúča samozrejme prispievajú aj vysoké rozdiely v rezoch na kľúči. Jedná sa o presný, kvalitne frezovaný kľúč. Takže toto sú vložky Dormakaba EAP 2000 VP, veľmi vhodné, pokiaľ chcete za nízky peniaz mať dobre chránené kľúče.